Režim, ktorý dnes mám, je iba vďaka biznisu, ktorý robím. V roku 2015 som dostal príležitosť, vtedy som mal 19 rokov a zavolal mi kamarát a povedal, že je to zaujímavé, že to využil a že myslí si, že ja by som sa mal ísť na to pozrieť. Pochopil som, že tá príležitosť je veľká. A v tej dobe som pôsobil ako hokejista. V juniorskom veku bol som na rozhraní toho, že či pôjdem ten hokej hrať profi alebo nie. Avšak bol som v tom hokeji ako šedý priemer. Nebol som najlepší, nebol som ani najhorší. Jedného dňa som sa rozhodol, že ten hokej budem musieť nechať tak a budem sa musieť venovať 100% jednej veci. A bol to tento biznis. Vždy som chcel niečo dosiahnuť, nevedel som ako, nevedel som s kým, nevedel som kde. A dnes som vďačný za to, že ten kamarát mi zavolal a ja som to prijal. Postupom času som zistil, že v živote ma najviac motivuje sloboda. Sloboda typu, že nemám rád príkazy. Mám rád, keď si veci stanovím, keď si dám jasný plán, dám si jasnú víziu, dám si cieľ, za ktorým si idem. A ten proces si doľaďujem sám. Tá moja cesta veľakrát ide cez drinu. Nie som úplný talent, ale som naopak človek, ktorý si to všetko vydrel. Je veľa talentovaných ľudí, ktorí majú na to, ale chýba im disciplína, chýba im cieľavedomosť. U mňa to vždy bolo vo všetkom, či to bolo v hokeji, alebo to bolo dokonca v tomto biznise. Nebol som talentovaný, ale som úkazom toho, že drina dokáže ten talent poraziť. Tento biznis nemá hranice. V tomto biznise si každý jeden človek stanovuje hranice sám. Preto tá vízia môže byť tak veľká, že možno, že za jeden život sa nedá ani stihnúť. Ja som ranné vtáča, pretože ráno, keď sa zobudím, tak hneď prvé, čo urobím, sadnem si k tabletu a pozerám si svoje vízie do budúcna. Mám to spracované vizuálne v takej prezentácii, pretože som vizuálny typ, mám tam rôzne obrázky, sú tam nejaké popisy ku tým obrázkom. Sadnem si sám so sebou, stačí mi 5 minút na to, aby som sa naštartoval do dňa. Najnovší zvyk, ktorý v to ráno mám, je moja rodinka, pretože máme teraz čerstvo babätko a venujem sa do obeda ešte v rámci nejakých časových možností aj rodinke, malému a mojej partnerke. Takže to si myslím, že je veľmi dobré. Je to čerstvé a baví ma to. Je to niečo, čo som v živote predtým nikdy až tak nepoznal a tá rodina pre mňa naozaj znamená všetko. Vyštudoval som základnú strednú školu a dovtedy som neprešiel ani jednu knihu. Ako som začal robiť tento biznis, tak tých kníh som iba za jeden rok prečítal 10. Počúvam veľa podcastov, sledujem veľa YouTubeových videí a hlavne rozprávam sa s úspešnejšími ľuďmi, ako som ja sám. A toto mi dáva ešte dneska väčší zmysel, pretože tí ľudia mi to dajú z praxe a ja keď ich počúvam a som tomu otvorený, tak tie myšlienky dokážem presadiť do tej mojej cesty omnoho rýchlejšie. V tomto systéme som sa naučil, že vzdelávanie je nesmierne dôležité. Tých informácií, ktoré človek potrebuje, jednak či už pre tento biznis alebo vôbec pre ten život, je omnoho viac, pretože doba je veľmi rýchlo meniaca sa a pokiaľ ten človek sa neučí, tak stagnuje. V dnešnej dobe sa snažím aj sestru viesť k osobnostnému rozvoju, pretože je mladšia. Chcem, aby sa vzdelávala už v tom mladom veku a viem si predstaviť, že aj z nej dokážem urobiť úspešnú podnikateľku, pretože v rodine to očividne máme a môže byť aj ona úspešný človek. Takže postupne ju začleňujem medzi nás, postupne ju pozývam na školenia, učím ju a je tomu dosť naklonená. Ja mám také 3 základné veci. Prvá vec je rodina, druhá vec je biznis a tretia vec je šport. Chodím boxovať raz až 2-krát za týždeň a sem tam sa vyberiem s kamarátmi na bicykel, pretože ten bicykel vezme pomerne veľa času, ale neskutočne ma to baví tráviť ten čas s partiou kamarátov, kolegov, niekde do prírody na bicykli. Hej, všetci sme taká komunita, ktorí máme jeden a ten istý typ bicyklov, prejdeme možno 4 hodiny po horách, veľakrát nás stretne dážď, inokedy svieti slnko a to je práve tá zábava na tom. Je to jedna časť adrenalínu, na druhej strane je to také kamarátske. Zastavíme sa v nejakej miestnej hospode, občerstvíme sa, dáme si možno nejaký spoločný obed a pokecáme o rôznych nápadoch, myšlienkach, veciach. Aktuálne mám vo svojom týme 91 profesionálov, ľudí, ktorí sa tomuto systému venujú naplno a vytvára to ich živobytie. S tými ľuďmi plánujeme, trávime s nimi čas, dokonca ich vzdelávam, prednášam, učím ich moje skúsenosti, moje veci, ktoré som počas tej cesty zvládol, predávam im to a oni to učia ďalej a aplikujú to vo svojej praxi. Moja vízia je taká, že do 5 rokov by som chcel 230 členný tím,
a obsadzujeme celé Slovensko, kde už v dnešnej dobe tie kancelárie sa rozrastajú a potrebujeme tam vytvoriť zázemie a obsadiť práve ľudí, ktorí by sa k nám radi pridali. Pokiaľ aj ty vo svojom živote hľadaš nejakú príležitosť, chcel by si niečo zmeniť a chcel by si sa stať úspešným, neváhaj nás kontaktovať. Máme veľkú obrovskú spoločnosť, ktorá nám vytvára zázemie. Máme ľudí, ktorí si prešli celým systémom, zároveň som to ja, ktorý ťa dokáže naučiť veci, aby si dokázal aj ty jedného dňa sa postarať sám o seba, naplniť si svoje životné ciele a žiť podľa svojich predstav.